Dobrý večer. Do dnešnej relácie už 50. v poradí sme pozvali prvého slovenského športovca, ktorý v ére samostatnosti získal medailu na zimných olympijských hrách. V štúdiu TA3 vítam Radoslava Žideka. Rado, vítaj u nás. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý večer. Musíme začať ale tým, že už keď sme sa dohovárali, tak ty si taký dosť rozlietaný. Chvíľku si na Slovensku, chvíľku si vonku, takže čím sa zaoberáš? To už je môj život. Ja som si na to zvykol za tie roky a neobsedím na jednom mieste, takže poletujem si podľa možností, keď sa dá, kade tade, no. Za zabavami, za športom, niekedy za pracou, za povinnosťami. A vždycky sa to s nejakým spôsobom snažím sklbiť, aby príjemné s užitočným. Naša relácia je vždy aj taký profil. Sa snažíme divákom predstaviť toho nášho hostia. Musíme teda začať detstvom. Narodil si sa pred 32 rokmi v Žiline. Aké si mal detstvo? Ja si myslím, že super som mal detstvo. Teda, no nemôžem na to nadávať. Ja si myslím, že úplne super. Vychádzali mi všetci v ústrety, keď som potreboval. Rodičia sa mňa starali, myslím, že ma vychovali dobre. Takže čo k tomu dodať? Súrodenci? Mám dvoch súrodencov, mladšieho brata. Ako sa volá? Staršiu sestru. Braňo je brat a segra je Peťa. Čo robia oni? Ja som stredná cesta. Brat je niekde zamestnaný. Sestra kvázi tak na poli so mnou, na poli pre otca pracuje. Takže tak nejak. Otec nejakú nábytkárskú firmu, tam je, ešte to funguje stále? Ešte funguje, ale už nábytok nerobí už dávno. Robí teraz niečo iné, ale stále ako pri dreve. Pracuje s drevom. Kde som ja v podstate začínal u neho ešte kedysi, ale tam už sú roky. Už ale ako športovec si drevo nebol? Tak to musí asi niekto iný posúdiť. No. V tvojom veku väčšinou chlapci naháňajú loptu cez leto a v zime hokej. Ako si ty začal so športom? Čo ťa tak najviac priťahovalo? Tak to som sa snažil aj ja, samozrejme. Nebol som nejaká výnimka. I keď sme bývali vždycky tak viac izolovaní, že sme nebývali v nejakej komunite, tak som sa snažil do tej komunity nejakým spôsobom vždycky prepracovať. Tým, že tiež som naháňal loptu, aj hokej som sa snažil hrať s kamarátmi, ale nikdy som sa nejak extra v tom nenašiel v týchto skupinových záležitostiach. Vždy som si nejakým spôsobom razil cestu sám. Hej. A tak mi to aj ostalo. A začal si aj asi s lyžovaním, alebo hneď na doske? Nie. No, keď som začal s lyžovaním, som mal koľko rokov? 4-5, neviem. Skoro, lebo otec bol lyžiar. Otec aj istú dobu asi myslím, že zavodil. Ale nie moc, ale vedel veľmi dobre lyžovať. Takže prirodzene nás k tomu viedol. Takže sme s tým začali veľmi skoro. Ale nenávidel som to, keď mám pravdu povedať, lebo to bol teror na kopci. Hej, viete, ak to je. Rodičia niekedy si to neuvedomia, ale proste... Tak chcú, aby tie deti boli tak, výborné. Tak. A niekedy to proste tomu decku zhnusia, hej. Doslova do písmena a úplne najlepší moment bol, keď prišiel snowboard, čo som mal nejakých 90 rokov. Videli sme to v telke. A otec akčný hneď to donesol domov. Lebo to lepili niekde v drevoindustrii, tie dosky, ktorý tak to, čo vlastne bolo na trhu... Tak Súlov to tuší vyrábal, že? Súlov, áno. Tam to lepili, tak hneď akčný to donesol domov. Tak začal s tým on a potom postupne kúpil aj mne. Ale pod podmienkou, že buď budem lyžovať alebo snowboardovať, ja som si vybral snowboard, lebo tam už som si bol pán ja sám sebe. Takže už som nemusel jeho počúvať tie drezúru na kopci, ak mám dať kolena, kde, ak sa mám pokrčiť na lyžiach a tak. A už som si to riešil všetko sám a už bol kľud. Mali ste aj nejakú partiu takých, čo ste tak spolu, alebo si bol taký individualista? Ne, ja som bol vždycky od začiatku tak akož viac menej sám. Ale nejaký tréner na začiatku nebol? Vôbec nie. Ja všetko si samouk. Samo štúdium, čisté. Čo by som bol oveľa možno ďalej, ťažko povedať teraz, odstupom času, ale vždy som sa pretlkal sám. Hej, aj keď som sa niečo naučil nové, tak to bolo viac menej, že som obkúkával, alebo som sa pýtal, ale trénera som ja nikdy nejak extraňoval. Mal som Janu Šeďku. Šeďovú, áno. Čo robí teraz? Jednu dobu. Janka má rodinu, má dve malé deti, tak sa stará o deti teraz. Ona ti pomáhala, bola s tebou aj na olympiáde, k tomu sa dostaneme ešte, keď ty si taký samovzdelaný v tomto, niečo o tom snowboard crosse nám povedz. Ja som si len niekde našiel, že v Amerike to vzniklo ako mnohé veci v 60. roku, teda 1960. To môžeme tvrdiť o snowboardingu ako takom, že vznikol vtedy, hej, vtedy sa začal, myslím, že Jake Barton, ona tá firma je doteraz, myslím, že top na svete. Tak a partička okolo skúšali, hej, hľadali také všelijaké dosky ešte s takou paličkou a také rôzne veci, ale to boli len fakt len začiatky.
A čo sa nášho akože regiónu týka, tak myslím, že 86-7 tuto nejakí priekopníci sa tak začali tomu trošku venovať a naplno to začalo tak ako prekvítať, že už to bolo aj k dostaniu na trhoch v začiatkom 90. rokov, vtedy som vlastne začal aj ja. Že sa to dalo už kúpiť, dalo sa kúpiť snowboard, už viete, po revolúcii už sa to sem hrnulo, takže dal sa kúpiť taký snowboard, taký, také viazanie, už to šlo. A teda to už bol šport, ktorom si sa začal venovať, ale čo ešte ďalšie tam? Venoval som sa mu namiesto lyžovania, hej. Prišla zima, tak logicky vždy sme proste sa išlo lyžovať, hej. Šli sme na vlek, tak ja som v tomto prípade nešiel lyžovať, ale šiel som snowboardovať. Aj na lyžiarsky som išiel so snowboardom. Ale nebola to akože nosná záležitosť. Hej. Nosná záležitosť bola vtedy lukostrelba. S tou som tiež začal tak nejak okolo 10, možno neskôr trošku. Už si presne nepamätám. A to si sa ako venoval. K tomu dostal, k tomu to luku? Otec vymýšľal aktivitu pre mladšieho brata, lebo mal pocit, že nič nerobí, alebo že by mohol niečo robiť, mohol sa niečomu venovať, tak to vymyslel jemu. A ja som sa tak akože uškrňal, moc ma to nejako na prvý raz nechytilo, ale potom postupom času som to chytil do ruky a začal som. No a začalo to byť proste vážnejšie, vážne a ešte vážnejšie, že som začal chodiť po pretekoch, začal som vyhrávať a v tom som sa venoval nejakých 8 rokov. Popri tom som snowboardoval, hej. Čiže ten základ... Viac v lete teda tomu luku si ja sa venoval. Ja som len luk držal každý deň. To, viete, keď chcete robiť šport vrcholovo, tak to sú hodiny. Hodiny, denne. A aj nejaké majstrovské tituly v Európe si získal, že? 4, no. Tak to je pekný 4, úspech. Ale o tom moc ľudí, o tom sa nikde nepísalo, nehovorilo. My sme tiež na to kašľali, my sme nejak nemali nejaké ambície. Dobre, ale boli to majstrovstvá Európy. Boli, no, boli to pekné časy. Čiže aj v tých juniorských časoch, aj v seniorských ešte? Ja som vlastne bil seniorov. Ako junior. Ako junior, hej. No, lebo v podstate nemal som nejak extra konkurenciu tuto na okolí, takže som chodil na seniorské preteky. A musel si sa potom zrejme rozhodnúť, či teda viac tomu snowboardu sa venovať? Nie. To bolo tak, že som prišiel do momentu, kedy som ako už bol výkonnostne celkom vysoko. Aj som strávil skoro svetový rekord. Sa mi podarilo, nejakých 7 bodov mi chýbalo. Ale proste splasla nejak bublina. Nemal som podporu, už to proste nikam to nejak neviedlo extra. Tak som sa na to vykašľal a predsa len som aj dospieval, aj už som mal nejaký vek a moc ma to nebavilo už, aj potreboval som niečo akčnejšie. Tak s tým som prestal a to bol ten medzičas, kedy som sa pohrával motocross, enduro, motorku som mal, tak, no, ale to som bol v kuse zranený a dolamaný, takže to bolo tiež nejaký rok, dva. A hlavne to bolo strašne finančne náročné a otec to nechcel podporovať, lebo to proste nechcel, aby sa mi niečo stalo. Hej, už problém bol s samotným tým snowboard crossom, tu ma nechceli púšťať samého na preteky, že sa mi niečo stane a tak blablabla. Je to taký šport, že tam sa dá padnúť, no, a jasné. Tak môže a viete, sa to... Viete, pohľad laika je na to úplne iný ako pohľad toho pretekára. Hej, to, pre mňa to je bežná rutina úplne v pohode, ale keď sa na to vypozeráte, tak sa chytáte za hlavu. Ježiš, preboha, veď sa môžeš zabiť. takže tak som sa pohrával s týmto, s motorkou som v podstate skončil a tak sa pýtam, že čo teraz? Začal som pracovať v USA, skončil som školu, začal som robiť a to, táto cesta sa mi ako moc nepačila. Tak som si proste vymyslel, že základ pre snowboard mám, tak idem sa prihlásiť proste na preteky a idem proste športovať. To ma to ťahalo. Tak som začal športovať a už to šlo. Ty si sa potom už začal pravidelne zúčastňovať už v tom neskoršom juniorskom veku svetových pohárov a dosť tam si aj zabútil, pretože zo 10 krát alebo si bol v tej prvej desiatke, že aj v peťke, ako tak, že to nebolo len tá olympiáda, ale že bol aj ten svetový pohár. Mnohí si myslia, že som mal veľké šťastie, že som si prišiel len tak ako na olympiádu a že ha, spadlo mi šťastie z neba, ale to tak vôbec nebolo. Ja som tomu niečo predchádzalo, aj 2 alebo 3 roky pred olympiádou. Ono sa v prvom rade bolo treba na ňu kvalifikovať, čo bolo dvakrát do 10. miesta alebo raz do 6., čo som všetko splnil už rok a pol predtým. Hej. To znamená, že som musel byť furt top 10 vo svetovom pohári. Len viete, záujem médií nebol taký ako záujem o iné športy. Hej. Preto ľudia o tom nevedeli, možno len niektorí, alebo nejaká úzka skupina. Takže niečo tomu predchádzalo. Dostal som sa tam a ľudia, ktorí vedia, hej, ktorí sa rozumejú tomu, čo som robil a poznali ma, vedeli veľmi dobre, že to je len otázka času, kedy sa mi to podarí a chvála Bohu, sa mi to podarilo zrovna na olympiáde.
A bol si aj v 2005 roku, teda rok predtým si bol v Kanade, vo Whistleri, že na majstrovstvách sveta. Tam som mal takú smolu, tam som bol fakt rýchly, išlo mi, sedela mi tráť a uchádzal som v tých bojoch o vlastne o semifinál, myslím, že v semifinále som úplne na takej primitívnej hluposti spadol. Tí dvaja superi, ktorí boli vlastne za mnou, tak tí boli nejakých 100 metrov, tí už ani nebrali kamery, alebo vlastne nie, mám pocit, že mňa už nebrali kamery, brali len ich. No a ja som tam potom spadol, no a tak som skončil na nejakom 11. mieste. To ma vtedy veľmi bolelo, lebo som mal našlapnuté, ako, že to proste dá. Dalo sa tam urobiť viac. Jo, jasné, jasné, jasné. No a potom prišla teda ten olympijský rok, Turín, Olympia, čo bolo všetko pre to treba urobiť, aby si sa tam najskôr samozrejme dostal. Nič. Ja som to bral, to bol pretek ako každý iný, hej, len olympiáda, hej, čiže taká tak pekná bublinka. Nič, len makať, proste robiť všetko to, jak som ho robil, mať čisto v hlave. A sústrediť sa na to a zostať úplne v kľude. No. To bol základ, ktorý bolo treba pre to urobiť. A tam to ide veľmi postupne od tej kvalifikácie až po to 8 finále, štvrťfinále, semifinále. Takže tak, popíš tak, nám to, ako to všetko prebiehalo, pretože nezačal si tak, ako si predstavoval. Nezačal som moc dobre, lebo ja presne vám to poviem. Boli tam strašné zmeny počas, bolo teplo, hej, a potom raz padal sneh, potom bolo 10 stupňov, zase prišlo ako aprílové počasie, keby bolo. A prvá kvalifikácia bola, lebo sú dve kvalifikačné jazdy, má človek a lepšia sa počíta, hej, do tej 32-ky. A tá 32-ka potom ide do tých vyradzovačiek, z toho sa narobia tie štvorice a tí sa potom povyradzujú. Štyria naraz idú, skrátka. Tak, a tí sa potom povyradzujú až do samotného, urobí sa taký pavúk, až do samotného finále. No a tie dve kvalifikačné jazdy, zrovna v tej jednej som spadol, pretože napadol čerstvý sneh asi, ja neviem, 2 cm a to je, každý, kto vie, kto voskuje a kto sa zapodieva týmto. To je najhoršie. Dobré, že to je úplne najhoršie, to je, keby ste jazdili na šmirgli. A všetci, tým, že sme boli asi len dvaja, čo jazdili na tvrdej doske s tvrdými botami, tak my máme trošku inú, alebo mali sme inú techniku jazdy, tak všetci si vyjazdili jednu stopu, ktorou jazdili, a tým pádom sa vlastne dostali do tej 32-ky, kdežto ja som vždycky volil tú najkračšiu. A na tom, tam jak bol proste napadnutý sneh na tej trati, hej, a cez to vyjazdené sa dalo ísť rýchlo, hej, lebo oni tam fakt urobili stopu. A ja som si vždycky išiel najkračšiu a tým pádom som išiel potom čerstvo napadanom snehu a to mi nechcelo ani za boha ísť proste. A v jednej zatačke som bol tak pomalý, že som proste padol. Hej. Takže tá prvá mi nevyšla. Ale medzi prvou a druhou, ako keby blesk z jasného neba prišiel, sa to roztopilo. To bolo fakt otázka 20 minút, sa to krásne roztopilo a už roztopený mokrý sneh už je veľmi rýchly, hej. Takže na to som si premazal, urobil som úplne iný servis a pak to šlo. I keď musím priznať, že v tých kvaldách a vôbec v celých všetkých tréningových dňoch, čo boli 3, som mal problém prejsť cez tú začiatočnú pasáž, lebo to vtedy v tom roku vzniklo, volá sa to Wu-Tang. Hej, to sú také akože kvázi pre lajka, ako keby tam sme mali prejsť krížom cez rampu, hej, takú malú, hej. Takže bolo to pre mňa veľmi náročné tým, že som mal tvrdé boty, nebol som taký flexibilný a nevedel som cez to dobre prejsť, takže som sa tam hodne lámal. A potom už tá ďalšia akože tráť celá už bola pre mňa úplne v pohode. No a v tých 4 jazdách finálových som to proste prešiel ako... Hop, a zrovna som bol, hej. Tam mi to proste išlo. To ja som ani som na tým nerozmýšľal, len som sa proste ukludnil. O tej trati v Turíne sa hovorilo, písalo, že tak tých tratí samozrejme je plno po svete, ale že to je vlastne taká ideálna, že jedna z najlepších, že by ju mohli dávať ako za vzor všetkým ostatným. Bola super, bola rýchla, boli krásne skoky, bola, musím povedať, že bezpečná, alebo niekedy prijete na pretek, tak záleží, kto stáva sa, neviem, potrebuje asi naplňať svoje ambície skrz to, že postaví cross, kde sa všetci lámu a neviem čo, hej. Je to ale samozrejme veľmi zaujímavé a pútavé pre divákov, lebo ľudia majú radi krv. Hej, ale táto turínska bola super. Mnohí jazdci, prepáčte, hovorili aj, že je moc jednoduchá, ale mne sa ako nezdalo. Hej. Všetci majú tie isté podmienky, tak ukáž, čo vieš na tejto trati. Proste to tak je hotovo. Tam je asi dôležitý ten štart, ako sa začne. To je najdôležitejšie, no ono sa tam dá potom pracovať, záleží, aké sú veľké zákruhy. Ale je dobré, keď to vyjde hneď. Najlepšie to odpali na začiatku a potom už nikoho nevidieť. Takže aká je tam taktika dostať sa dopredu, aby nevznikli kolízie? Najlepšie je sa dostať dopredu, lebo vždy na tom štarte sa to proste zhlukne a vždy tá trať pokračuje nejakou zatačkou, kde to je lievik, viete, ako to je, ako na auta, hej, na preteku proste, zatačka je lievik, hej, a už je tam šrumec. Mm-hmm. Takže najlepšie je tomuto sa vyhnúť tým, že dobre, človek odštartuje a ujde.
V tomto snowboardingu tam je tých disciplín viac, samozrejme. A tento snowboard cross patrí medzi také tie atraktivity, najmä pre divákov, pretože tam štyria, nie teraz už šiesti, že skrátka sa naraz pustí a sú to teda preteky na trati, predbiehanie, pády, čiže je to veľmi atraktívne. Ale je tam aj slalom paralelný, že? Aj to si skúšal? To bol začiatok. Ja som začal ináč snowboard, keď som začal pretekať, ja som začal s paralelným obrakom a slalomom. A úrampa? Ja som, nie, to, k tomuto som to ja nemal nikdy blízko, lebo tak lákať by ma to lákalo, ale to musí robiť človek úplne od decka. To máte proste úplne od decka a nehovoriac o tom, že u nás na to nikdy neboli podmienky. Hej. Čiže vždy som nejak skôr inklinoval k tým rýchlejším, tým akože tým rýchlým disciplínam. Takže začal som obrakom, slalomom a ja som ani cross nechcel. Ja som ešte s takými dvoma dievčatami začal pretekať. Čiže to idú dvaja na rôznych tratiach naraz. Sú dve trate paralelne vedľa seba postavené a ide raz jeden a raz druhý v tej druhej. A začal som toto. V tom som akože rastol a potom ma dievčatá prehovorili, že poď skúsiť cross. A hovorím, že nie, je to nebezpečné, kašlem na toto, nejdem. Ale prehovorili ma, na táloch som vlastne odštartoval prvýkrát. Tam som, neviem, dobre som nejak skončil, myslím, že neviem, či som to vyhral, alebo som bol druhý, alebo tak. Tak ťa to povzbudilo. Ale som mal proste veľmi dobrý čas v kvalde, som dal druhému, som dal veľa, proste asi 3 alebo 4 sekundy. A to bolo, tam to bolo už jasné odtedy, že tady to bude viesť moja cesta. Takže som začal cross. Obrak trošku upadol, hej, do takého nie, že zabudnutia, ale nedalo sa úplne venovať aj jednému aj druhému, hej. Čiže som si proste to... Som si to vyšpecifikoval, že tady to pôjdem, tak som išiel cross. Ale odstupom času potom som začal aj s obrakom. V 2008, vlastne, keď sa mi stalo zranenie, tak som už bol v obrovskom slalome. Sa mi podarilo 8. miesto v Amerike urobiť, čo som bol veľmi rád, lebo som sa začal sa do toho dostávať a hovoril som si, že keď náhodou prestanem s crossom, alebo že by som chcel ísť viac do toho obraku. No. Len žiaľ potom v 2008 v septembri prišlo zranenie a koniec. A my si aj takisto urobíme krátku prestávku. Objavujte s nami svet okolo nás. Navštívte netradičné miesta, zoznámte sa so zaujímavými ľuďmi a spoznajte to, čo ešte neviete. Na cestu okolo sveta vás každý týždeň pozýva Robert Zoľák v magazíne Spektrum každú sobotu o 14.45. Pokračujeme ďalej. Rado, ako si prežíval ten úspech, pretože to nikto nečakal. Viem, že aj novinári, tí sa tam orientovali na biatlon, ale potom zrazu sa museli zbaliť. A keď videli a dozvedeli sa, že postupne sa prebíjaš až do toho finále, takže sa tam rýchlo zhrčili potom. Nikto tam nebol, no. Ale viete, že to bol taký zhon tam potom, jak sme došli do cieľa, že to ani... Prezli sa nebol čas. To proste jeden, druhý, tretí, teraz tu na antidoping im tam nasýkať, potom na tlačovku, potom bo, musíme ísť rýchlo do Turína na odovzdávanie. To bolo až večer, ja viem, že stop, halo, idem sa trošku občerstviť a idem sa trošku prezliezať, tak som ešte zastavil v detine, prezliekol som sa a odviezli nás do Turína, tak tam bol zhon. Potom v 3 hodiny v tom slovenskom dome, tam bolo tiež strašne veľa novinárov, kým sme to všetko vybavili. No, tak áno, prvá medaila v histórii, aj keď boli predtým olympiády v vere samostatnosti, že bol aj Lillehammer, aj Nagano, bolo aj Salt Lake City bolo a stále nič. Až zrazu prišlo to tvoje striebro tam, takže sa im nečuduj, že to takto prežívali. Nečudujem, v pohode. Ako to tvoji najbližší doma prežívali? Vraj bolo veselo, no. A kde sa na to pozerali? Mám pocit, že v Terchovej, v hoteli Diery, tam sa zhrčila taká partička a otec to pojal veľmi rýchlo a už potom odpadol. Hej. Prebral no a doma samozrejme boli takisto veľké oslavy, keď si sa vrátil. Stal si sa aj športovcom roka v tom roku 2006. A tak ja, čo ja viem, či nejaké oslavy, no tak už si odstupom času nejak nepamätám, ale nemyslím si, že to boli nejaké akože masívne oslavy. A oslavy boli dobré, čo si pamätám ešte v Turíne, keď som bol, tak už potom som mal vlastne ešte týždeň do obrovského slalomu, tak tam sme trošku ako požurovali v slovenskom dome s biatlonistkami. Chodili sme aj na hokej a to si pamätám, to bolo super, ale to bolo asi všetko.
Ale potom prišla aj taká horšia éra v tvojom živote športovom, pretože ty si tam začal mať problémy so zraneniami kolena, takže mal si takú komplikovanú, pretože ty si chcel si ešte zopakovať tú olympiádu vo Vancouveri v roku 2010, aj si sa snažil, napokon to nevyšlo, takže ako by si toto obdobie tak zbilancoval? No, sezóna po olympiáde bola slabšia, to som sa tak akože trošku uvoľnil, povedal som si, že zvolni teraz, hej, máš ďalšie 4 roky, tak som sa tak ukludnil, tam nejaké horibilné výkony neboli, ale samozrejme, hej, boli ohlasy od novinárov, že ak je to možné, že na olympiáde bol druhý a teraz je 15. To proste tak je, nie je vždycky nedeľa, nie je vždycky slnečno, proste niekedy sa podarí, niekedy sa nepodarí. A ten ďalší rok to už bol vlastne 2008. Vtedy som začal, jak som spomínal, s tým obrovským slalomom, lebo som sa dal dokopy medzičasom s jedným Slovincom, ktorý bol majster sveta v tom čase v obrovskom slalome, takže veľmi sme si pomáhali, kamarátime sa ináč dodnes. A veľmi sme sa ťahali v tomto, ja on chcel trošku cross, ja som chcel obrak, takže sme si tak pomáhali. No a dovtedy som bol zdravotne úplne v pohode, až kým neprišiel vlastne začiatok sezóny 2008-2009. Ten štartoval v Argentíne, v Čapelku a tam napadlo asi 3 metre snehu a postavili strašne brutálny cross. A viete, to bol prvý cross v sezóne, čiže človek úplne rozjazdený po lete. Tak sme tam šli a tam som zaletel za jeden veľký skok úplne na rovinu a rozflakal som si úplne koleno na maderu. Takže, no a samozrejme, no čo, stalo sa mi to, tak som išiel na operáciu, za 2 mesiace jazdím ďalej, hej. To si proste človek nechce pripustiť a trvalo mi to 2 roky, kým som si pripustil, že som teda fakt skončil, hej, fakt to trvalo. Bolo to bolestivé, neboli to pekné chvíle, ale v konečnom dôsledku som prišiel na to, že to, keď chcem, aby šli veci tak v živote ďalej, ako si želám a ako som si prijal, tak to muselo nejakým spôsobom takto skončiť, no. Možno chvála Bohu, že to skončilo len takto, že sa mi nestalo o niečo oveľa horšie, že som neskončil na vozíku, prípadne ešte niečo horšie. Aj si sledoval potom v televízii treba z Vancouverské olympijské hry? To som pozeral, jasne. Lebo ten tvoj Američan obhájil zase, tam, no, že? Zase, no. To je Lišiacky. To bol fakt pekný pretek. A Lišiacky sa tam mal, lebo on odštartoval úplne posledný v tej štvorke. A krásne Lišiacky sa tam prebojoval. Tam nejaký padol jeden a veľmi pekne. On bol veľmi skúsený jazdec a v podstate aj stále je. A patrí mu to. Tam je asi aj tá taktika veľmi dôležitá. Okrem toho raketového štartu, tam to treba, ale potom taktika na trati, čo s ňou? Toto bola moja slabá stránka. Ja som proste mal klapky na očiach, jak kôňa. Čo najrychlejšie dole. Hej, ale čo sa tam dá takticky vymyslieť? No tak sledujete jazdcov, ako idú stopu, tak vidím, že teraz si spomalil, tak ťa predbehne, nie? Tá trať má, tuším, okolo 800 metrov. A záleží. To záleží. Niektorá menej, niektoré viac. Mala 800. No. V Turene bola okolo minúty, cez minútu. Niekedy bývajú 40 sekundové, niekedy minútu a pol. Čiže je tam dosť času na to predbiehanie, jasné, na to jasné. Také. A niekedy, viete, je postavená tá trať tak, že to predbiehanie tam skoro nemožné. Hej, že tam fakt není miesto. Hej. Takže tam, vtedy tam bývajú tie strkanice najväčšie. A keď si začínal, ty si začínal aj okolo lukostrelby, trošku motokrosu, lyže, všeličo, čiže si sa zaujímal o ten šport celej tej také šírke. Mal si taký nejaký vzor, komu by si sa chcel podobať? Ty si ten individualista, to sme zistili rýchlo v našom rozhovore, ale že či trebárs mal si takého niekoho, nemusel to byť lyžiar ani nič také, čo si dosiahol v tej svojej kariére, že sa mu tak podobať? Viete čo, nebol tam nikdy nejaký vzor, že tak toto sa mi akože ľúbi, ale skôr som si akože to tak zhmotňoval, že to by som akože chcel. Chcel by som byť ako top v športe. Takže som si to nejak tak, nebolo to na nejaké základe nejakého vzoru. Ale ty cez ten snowboarding vlastne si sa dostal aj k paraglidingu a všetkému možnému týchto športov je dosť takých tých adrenalín. Nemusíš vyhľadávať nejaký bungee jumping, nie, si skúsil niekedy? Nie, a to ma ani neláka. Hej. Keď chcem adrenalín, tak si idem na padák a tam robím všeličo vo vzduchu. To ma veľmi baví. To si myslím, že to ma teraz hodne pohltilo, tak tomuto sa venujem najviac. Takže ako to prebieha tam, lebo mnohí mladí ľudia si to nevedia predstaviť s tým padákom, no, paragliding ako to je. Už aj motor sa pridal. Jasné, toto takto lietam najviac, najčastejšie s motorom, lebo paragliding je v podstate o tom, že idete na kopec, ošartujete z kopca a hľadáte termiku. Hej, termické stúpavé teplé prúdy, z ktorých sa potom robia oblaky. Hej. Takže na lietadlách, na vetroňoch. Áno, vetroň presne to isté robí, odšartuje a hľadá potom termiku, na ktorej si nastúpa do základne.
a zase niekam preletí, hej. Zase si nájde niečo, zase nastúpa a zase niekam preletí. V podstate o tom istom je aj paragliding, hej. Motorový paragliding je, keď sa vám toto nechce, tak si zoberete motor na chrbát, odstartujete z lúky a letíte si, kde chcete. V podstate ako lietadlo, hej. Akorát, že nemáte pevné krídla, ale máte kus handry nad sebou. No ale treba zrejme si aj nejaké kurzy porobiť, nejaké licencie, nie je to nemôže nie každý, to, že? Nie je to nutnosť, nie je to ani akože zakázané lietať bez toho, ale odporúčam to každému, lebo obvykle, keď sa stane nešťastie, je to z nevedomosti. V tom kurze vás naučia nezabiť sa. Nevrajím, že vás naučia lietať, ale naučia vás nezabiť sa, hej? Lebo je to strašne málo stačí k tomu, aby človek urobil chybu. A keď to vie, tak potom mu to príde úplná banalita, že veď to je úplne v pohode. V podstate je to relatívne veľmi bezpečný šport. Ale ešte sú aj rôzne také odnože týchto takých podobných, čo všetko z niečo s tými lyžami súvisí, alebo speed aj bez riding, nich. Čím jasné, sa ešte jasné, čomu jasné, sa venuješ jasné, ešte? Jasné, aj toto, keď je zima, tak však tu sme mali nejakú rok alebo dva roky dozadu z Lomnického štítu. No a toto, keď proste sú podmienky, tak zoberiem si malý padák a idem, zoberiem lyže, malý padák a robím speed riding. Také, aby som sa nenudil. Hej. Takže to teraz sa venuješ aj týmto? Tak. Viac lyžujem teraz, jak snowboardujem, lebo predsa na tamto koleno máš tak neboli, keď idem na lyžiach. No a tak. Ale nejak to moc nehrotím. Už to tak v kľude. To tak spomalilo. Soči si trošku tak sledoval jedným očkom, či si bol niekde mimo? Viete čo, bol som mimo, ale začiatok som videl som Kuzminovú. To bolo super, to som videl. A nejak niečo som videl ohľadne žampu telke. Ale nesledoval som to nejak, že by som sedel bretelkou. Bolo som mimo, takže tam telka nebola. Tých dvoj najúspešnejších si vlastne hneď spomenul. No. Ty si už s tým prešiel ku sveta, aj si sa tomu od malička teda venoval, čiže ty a vidím, že aj teoreticky si riadne teda podkutý v tejto novodobej lyžiarskej disciplíne. Nelákalo ťa, možno si aj skúsil trošku s tými deťmi ich tak im to nejak priblížiť, spropagovať a ich nejako pripravovať, pretože tie skúsenosti je škoda, ktoré ty máš, že by vyšli na vnívoč. To je pravda, no. Robil som taký projekt rok a pol dozadu skrz Centrum voľného času, ktoré som zriadil. Mali sme tam aj hodne detí, ale nezameriavali sme to nejak ostro špecificky, že len na ten šport, ale sme sa zameriavali na to širšie spektrum toho športu, vlastne taká tá všeobecná športová príprava dieťaťa, hej. Aj na deti, ktoré, ja neviem, sa nikdy nedostanú na lyže, lebo na to nemajú, alebo sú z takých sociálne znevýhodnených skupín. Takže sme to poňali takto. Hej, viac menej, ja mal som tak akože myšlenku, že možno by sa niekto chytil, hej. Že možno tam narazím na skupinu ľudí, ktorí sa bude dať talent, pracovať, ale žiaľ, nezaznamenal som žiadny úspech. No ale viem, že sa tam aj nejakých 7 tisíc detí prihlásilo. Áno, mali sme 7 tisíc detí prihlásených. No ale fungovalo to len rok, lebo potom zmenili zákon o financovaní a už to proste sa to nedá. Už sa to nedá. Bohužiaľ, no to možno ste zachytili. Vlastne to sa týkalo celo plošne Slovenska, že no, ale už veľa ich zrušili. Hej. Ja som to nezrušil, ale to stále ešte je, ale už to teraz to nerobíme. No uvidíme, čo nám čas pokročil, takže možno ešte budúcnosti prinesie, niečo hej. Podobné by si sa podujal. Mám pripravené ďalšie také dva projekty, v ktorých kde by som to tak vedel nejakým spôsobom zaradiť a možno tam sa niečo. Ale moc sa týmto nezatiaľ. Keď niekto bude chcieť a bude ma požiadať o to, aby som mu pomohol, tak veľmi rád, hej. Niekomu niečo akože niekoho o niečom presvedčať nemá moc nejak extra význam. A dneska viete, aká doba je. Internet, sociálne siete, videá sa ľahko veľa záujmov. Viete, ak to je. A už ten človek stratí. Ani sa im nečudujem, že nechcú nejak vrcholovo športovať, lebo ono to stojí strašne veľa peňazí, úsilia, boli to. Hej, človek sa samozrejme ničí popri tom. A kvôli čomu? Prečo by to mal robiť ten človek? Hej, keď v podstate možno taký istý úspech zožne tým, že si proste dá na hlavu kameru HD, hej, zavesí krásne video niekam a je hrdina. Tak, no hrdina je, ale žiť sa z toho nedá veľmi. No, ale ukážte mi, koľko športovcov je profesionálnych, ktorí z toho žijú. Nie je ich až tak veľa, si myslím. Takže. Určite tento tvoj obľúbený šport a tvoj najúspešnejší v tvojej kariére snowboarding, teda sleduješ, zmenilo sa tam niečo od tých začiatkov? Alebo teda treba od tej olympiády v Turíne už takisto nejaký čas ubehol? Takže kam to smeruje, kam to speje? To som tiež rád vedel, ale neviem, či mám na toto úplne odpovedať. No, nejaké pravidlá sa tam zmenili, ale kam to smeruje?
No je viac snowboardistov. Vedel by som to povedať, ale moc sa to tu nehodí. Dobre. Takže poďme na nejakú inú takú tému. Ty si s tou doskou pocestoval celý svet, bol si aj v Argentíne, v Čile, tam si nejaký veľký úspech dosiahol, že? V Čile si niekde? Čile som bol piaty, tam to bolo najlepšie, že som bol piaty, no. Tam v rámci toho svetového pohára. Svetový pohár, ja som už potom jazdil na sveťaky, to sa nedalo, viete to... A keď sa to tak porovná Amerika, Kanada, už zrejme aj Južná Amerika, Európa, kde to tak viac fičí, ako sa Amerika, jednoznačne Amerika je ako na toto top. Hej, lebo tak tam sa to začalo. Prijete do hociakého strediska, je vybavené úplne super parkom, takže tam tí ľudia majú proste podmienky od začiatku, keď chcem byť vrcholový športovec, tak v Amerike bez problému. Hej. Keď mám lepšie zázemie, že si to môžem dovoliť ako dieťa, že mám rodičov, ktorí ma podporia, prípadne univerzita, hej, ten systém je tam u nich úplne vymakaný, nehovoriac o tom, čo majú oni v hlave. Hej, nechcem obhajovať Američanov alebo nás niekde dávať, ale psychicky oni sú lepšie pre šport. Psychicky tak sú áno, oni sú, že my sme z Ameriky a my musíme vyhrať všade. Presne tak. Hej, u nás, tak, keď to tak môžem tak široko povedať, u nás rodičia, alebo jak sme boli vychovávaní, hej, nevytrčaj z radu, buď skromný a blablabla. A toto nie je dobré pre šport. Pre šport musí človek byť sebavedomý a nesmie o niečom pochybovať. Ako, no ale začnete o niečom pochybovať, koniec. To je odsúdené na zánik. Hej. Tak aj Boravcová, keby nešla do Dallasu, asi by nedosiahla to, čo dosiahla, alebo Harfraj tak. No, mnohí sa rozčulujú na hokejistov, hej. Ja si nemyslím, že ako hrali zle. Hej. Ja si myslím, že hrali úplne super, ale bohužiaľ, oni keď sa dajú dohromady, nehovoriac o tom, že poďte teraz rýchlo urobíme tým, a jak môže ten tým hráč, ak to je tímová hra, tí ľudia musia byť zohratí, hej, to je jedna vec. Nehovoriac o tom, že sú to Slováci, tá mentalita je úplne iná a hlavne tá psychika počas toho celého turnaja alebo celej tej súťaže, nehovoriac ešte o ďalších ľuďoch okolo, tam není ako príjemne a nie príjemne sa tým ľuďom potom hrá alebo športuje. Hej, tak není sa niečo čudovať, že proste to je tak. Hej. A keď tí ľudia proste sú v týme v americkom a dosahujú, že oni to sú stroje, hrajú perfektne. Ja si myslím, že úplne sme mali najlepších hráčov, akurát tá skupina nebola dobrá. No, tak treba to zladiť a je ťažšie zladiť 10-20 hráčov ako jedného snowboardistu. Tam je to jednoduchšie. Že teraz zoberieme 10 charov a neviem, 20 šatanov a teraz vyhráme, to proste to je tým. Oni sú síce super, ale proste sa musia zohrať. Hej. Takže ja nepovedal by som nikdy krivého slova na to, že jak hrali, lebo viete, akí sú ľudia Slováci. Proste nedarí sa a už je krik, už nadávajú. Ani úspech sa u nás neodpúšťa, ako sa vraví. Neskúšam to vytača toto. Lebo proste tí ľudia sa tam neškrabú za uchom. Ako makajú, robia čo ako najlepšie vedia a potom dostanú toto, čo je veľmi nepomáha. Keď už sme o tých cestách hovorili, aj si teda jednoznačne Spojené štáty, tam tento šport je na výslni a aj Južná Amerika sa to už rozbieha, pretože oni tam tiež majú hory a majú tam sneh. A čo Európa treba v tom snowboardingu? Ako to tu vyzerá s tými strediskami? Kde sa ti najlepšie pretekalo? Kde sa ti najviac páčilo? V Európe. Francúzsko, Švajčiarsko, Taliansko, Rakúsko. Európa je super na toto. Nemôžem krivého slova povedať. Ale keby sa ma spýtali, že si mám vybrať akože top resort alebo najazdenie, tak jednoznačne Colorado v Amerike. To je ako fakt super, pre mňa najlepšie. Suchý vzduch, tým pádom je sneh, nie je nikdy ľadový, je tvrdý, krásny, prašan, hory ako fakt super, nehovoriac o tom, čo som hovoril, o tých parkoch a tých podmienkach, že sa tam fakt človek vyblbne. Kanada napríklad, hej, ale top je Colorado pre mňa. A čo tak teraz Rado Žídek najradšie robí teraz, lietam, v týchto dňoch? Najradšie lietam. Najradšej lietam, lebo ja keď zlietnem, tak mám úplne čistú hlavu. Tak ako keby som meditoval, keď sedím na pad, ako keby som meditoval. Mám vlastne úplne čistú hlavu a pozerám sa pod seba. A sú aj veci, ktoré neznášaš? Čo neznášam? Okrem toho, že teda keď už ideš dolu, tak chce každý vyhrať a nikto nechce prehrať? Je mnoho vecí, ale tie sa ma netýkajú. Sa im vyhnem alebo idem inou cestou. Aby som sa s tým nedostal zbytočne do nejakého... Nespomenuli sme ani komunálnu politiku, kde si tiež vkročil trošku, ešte si tam stále? Som ešte do konca, no uvidíme, čo život prinesie. Hej. Som tam ešte do konca tohto roka, no tak uvidíme. Ako to vypáli. Skúšal som slovenské lyžovanie. Čo ako vidíš treba z to slovenské lyžovanie, pretože tak je to šport veľmi aj finančne náročný, bez prispenia štátu to jednoducho asi nepôjde ďalej.
Začiatky sú vždycky ťažké. Ono, ten, ja si myslím, že keď ten človek, keď sa niekam dostane, to je to najťažšie, alebo no, najťažšie. Teda porovnám sa mnou, musí sa ten človek niekam dostať, hej, a to niekto musí financovať. V mojom prípade to boli rodičia. To isté, že je to aj, čo no, sa týka Veroniky Zuzulovej, Žampovci, tak je to. Že otec, mama to proste nejakým spôsobom ten začiatok financovali. Potom prišlo k tomu, že som si nejaké, alebo prípadne ten lyžiar má už nárok na nejaké, príspevky, ale to stále málo, hej. Potom ďalšie veci sú sponzory, blá, hej. U nás je to ťažko, hej. Lebo keď mám pravdu povedať, tak šport až tak extra veľa ľudí nezaujíma. Každého zaujímajú peniaze. Hej, no tak iste. Takže to je na dĺžku debatu. Dobre, okrem takýchto športových aktivít, keď relaxuješ, čo je tam? Nejaké filmy, nejaké knižky, internet, čím sa zaoberáš? Internet pohľcuje človeka, tomu sa snažím, no čo najmenej, hej, ale nevyhne sa tomu človek, teraz veľa čítam a sa snažím tráviť čo najviac času v prírode. Hej, to, na to je najlepší ten padák, hej, niekde vyšlapem, zletím, bicykel veľa robím, lebo snažím sa čo najviac sa šetriť, lebo to koleno už nemám predsa úplne najlepšie, takže robím také športy, ktorému... Aj musíš mať nejaké ortézie, alebo tak, či ide to už bez to ničoho? Ja to mám zoperované, mňa to 4-krát operovali, ako mám stabilné, ale nie je to, keď to bolo predtým zranením. Je tam to poškodenie a je zateľné, takže... Nikdy to už nie je tak, ako to bolo predtým. Tak, musím byť tak v kľude, no. A v pohode. A v pohode nejaké, keď máš takú pohodu, nejaký príjemný večer, nejaké jedlo, čo tak máš najradšej? Joj, no, to je tiež na dlho, všeličo. Som všežravec, takže jem aj meso, aj zeleninu. Tatarák si veľmi rád urobím. Aj si nejaké pečenku. Diety držal špeciálne, alebo... Nie, teraz mám také obdobie, že skôr menej jem meso a snažím sa viac zeleniny jesť. Avokádo mi začalo strašne imponovať v poslednej dobe, tak sa avokáda si robím všelijaké dobrodky. A sám aj teda zrejme vieš si všeličo pripraviť? Takže žijem v podstate sám, tak keď sa mi nechce ísť do reštaurácie, lebo to je všetko okúkané, viete, dookola to isté, tak sa snažím si niečo doma urobiť aj sám. A ten relax teda, alebo hudba, prejdeme aj na takúto stránku tvojej osobnosti, ktorú takú hudbu máš rád, taký žáner? V tomto tiež som veľmi široko zameraný, lebo nemám nič, čo by som proste počúval, len ja neviem, jedno. Ako mám náladu, podľa toho si pustím hudbu. A nejaký nástroj? Prípadne naopak. Áno. Myslím si hudbu a potom sa mi urobí hlada. Isté, že to dá sa, tých kombinácií je dosť, tak ako nejak. Na tom lyžiarskom svahu. A nástroj sám nejaký si skúšal v mladosti? Gitaru, ale to tiež bolo, lebo to chcel otec. Hej, ja mu sa to páčilo. Čo mal pravdu, on mi vždycky samozrejme vtlkal do hlavy. Raz mi poďakuješ za to, že som ťa do toho nutil. Hej, teraz by som mu za to poďakoval, keby som to vedel, ale fakt ma do toho nutil a moc ma to nebavilo. Bol by som to rád teraz vedel. A urobíme si my teraz tú druhú prestávku. V najbližšom showbize sa pozrieme na koncert skupín Desmod a IMT Smile. Prezradíme vám, čím všetkým sa nechali inšpirovať návrhári pri tvorbe svojich kolekcií a ukážeme vám aj fitness novinku, cvičenie pod vodou. Dozviete sa toho ešte oveľa viac. Teším sa na vás. Rado, máš veľa skúseností z tých súťaží, pretekov, olympiády. Tie pravidlá sú pre niekoho komplikovanejšie, pre niektorého jednoduchšie, najmä pre toho, kto ich dokonale ovláda. Je tam potrebné čosi zmeniť, alebo by si to nechal tak, ako to je? Konkrétne v tejto mojej disciplíne? Áno. Ja si nemyslím. To je to tak, ale akurát niekedy tam dojde k nejakej strkanici, je problém, lebo lobbying by som povedal, hej, americký tím, francúzsky tím má predsa len oveľa väčšiu hodnotu pre usporiadateľov, ako keď tam prídem protestovať ja, hej, takže, ale toto asi nikdy neovplyvníme, takéto veci. Hej, vždy budem len nejaký Slovak, ktorý tam bil alebo bije, hej, a predsa len Francúz alebo Američan, alebo ja neviem, Nemec je na tom lepšie, hej, fúr nás budú nejak odstrkovať, že sme niečo menej, hej, tak, ale toto myslím, že nezmeníme. A to voskovanie je rozdielne, tie snehy sú rôzne, pretože tam teraz pri tom lyžovaní, najmä tom bežeckom, tak sú tými ľudí, ktorí sa o nich starajú. My si to tak robíme často na kolene, aj keď teda máme aj my profesionálne týmy, ale to je tiež dosť, táto technika je dôležitá, bez toho sa vyhrávať nedá. 50%, kto nemá, že ten nejede,
to pravidlo niekto vymyslel na základe niečoho, mal veľkú pravdu. A to sa bez toho nedá. To, ja som sa to za tých 10 rokov, čo som jazdil, mal som nejakých kamarátov tam, najmä Poliakov, tí ho to naučili. Alebo som odkúkaval od nich. Takže som si toto v podstate všetko robil sám, ale to bola alfa omega aj servis, štruktúra, sklznice, nabrúsenie hrán, vyleštenie hrán, voskovanie. Aj potom urychlovače, blablabla. Je toho dosť? Nehovoriac o tom, že treba mať 3 dosky. Zmenia sa podmienky, je taký sneh, taký sneh. Na to všetko musíte mať prispôsobenú štruktúru a veľa iných vecí. Takže bez takého tímu ľudí to ani nejde, sám na všetko nestíhaš. Musel som, bohužiaľ, musel som, vidíte. No ale v Turíne si stihol celkom dobre. Ale ja som si to robil v podstate, ja som tam bol len s Jankou a ona mi to nerobila, toto ona to nevedela, takže ja som to robil všetko sám. A dalo sa, len to bola fakt drina, tam som nemal pol hodinu času, že by som si oddychol. To bolo proste ráno o 6. budiček, o 7. už na kopci, to už dosky boli z večera pripravené a ten pretek trval do 4. 5. Potom bolo treba sa pobaliť, prejsť na ubytovanie, začať robiť servis, ísť na ten stretnutie kapitánov, hej, ohľadne preteku. A po večeri som sa dostal o 10. do postele a som bol rád, že som rád. Rado, ty si taký človek, ktorý sa na čeličím aj tak pozamýšľa, aj veľa si preštudoval, aj zo svojej disciplíny sleduješ ten svetový šport. Kam sa ten šport svetový teraz a zoberme ho ako taký, kam sa posúva? Kam sa posúva. Nie je niekedy tak ľúto strašne tých športovcov, keď viem, čo to bolo zač, jak tam oni drú a jak z toho nič nemajú niektorí. Teda môžem kľudne povedať, niektoré športy majú, niektoré nemajú. 80-90% tých športovcov, ktorí fakt drú, sú super, proste zasvetia tomu život. Chudáci potom z toho nič nemajú, len zničené zdravie. Toto má na tom ako... To je tá tienistá stránka. To je tienistá stránka, no to tak je, keď si tak pomyslím, že chudák, no maka, že čo z toho, nič. Potom aj tak budeš musieť skončiť s tým a postaviť a sa vlastne čo? A začať čím fungovať sa živiť, systém. Hej, začať fungovať systém. A ten človek, keď športoval od malička, tak verím, že nevie, ale nevie. Proste nevie. Nie je zlá vec aj... Ja som s tým mal tiež problém. Proste hej. 2 roky, ako som bol, ak keby ma... Zviazali mi ruky a plávaj. Čiže aj to štúdium ale... netreba ho zanedbávať, treba tie zadné dvierka si pochystať trošku. No ono sa ale ťažko potom s týmto športuje. Aj keď športujete s myšlienkou, že musím teraz si zabezpečovať nejaké živobytie, tak to sedíte jedným zadkom na dvoch stoličkách a to vám poviem, že to je ťažko. Proste, keď chcete športovať a byť fakt top, tak musíte mať zázemie a zabezpečenú, musíte mať istotu. Hej, to, čo človek rád cíti, je nejaká istota do aby budúcnosti. Aby sa o nič iné nemusel presne starať. Presne tak, má čistú hlavu a športuje si. A vtedy sa nestávajú zranenia, vtedy proste človek môže fakt športovať. Nehovoriac o tom, že si môže aj pekné peniaze zarobiť, záleží, ale aký samozrejme robí šport. No. V tom Soči to bolo, bola to krásna olympiáda, ale stála obrovské množstvo peňazí, no. To si nie každý štát môže dovoliť to, čo Rusino. Kam aj toto speje? Uzývajú sa hlasy, že možno by mala byť letná na jednom mieste, zimná na druhom, pretože už netreba to po všetkých tých centrách akože ťahať, aj keď teda tie štadióny často slúžia potom, ale mnohé už, ako ja nebudem menovať, ale skrátka, ako vidíš ty tú olympiádu ako takú, pretože už to ide do takých gigantických rozmerov, pribúda tam športov, a či už v lete, alebo v zimných tých olympijských hrách, dá sa to vôbec už potom zvládať? Tak to prirodzené, viete, pred 40 rokmi sme pozerali do takých divných televízorov veľkých. Áno, a teraz už máme. Takéto tenučky a presne prirodzené. Ale zastaví sa to niekedy, lebo je to obrovský biznis, necháme tak toto povedzme. Necháme sa prekvapiť. čo ne, ešte? Ja by som to nemenil, nech to radšej ide, nech sa buduje, nech sa stáva, nech sa robia podujatia, nech sa ľudia zabávajú. Ja si myslím, že to je super. Ako niečo brzdiť, a že nie, a že teraz to robíme len na jednom mieste, prečo? Nech sa dejú veci. Nie je, koľko rokov budeme na tomto svete, tak nech si to užijeme, predsa nie? Aj tí Tatranci stále tam o tú olympiádu sa usilujú, aj bojujú, aj s Poliakmi už sme sa dali dohromady. Akože je šanca, že by takýto malý štátik, pretože to je veľký kšeft, to si povedzme, ako to je. A čím väčšia krajina, čím bohatšia krajina, tak tým má väčšiu šancu. Či aj takéto malé krajiny budú sa môcť pustiť do usporiadania, či už letnej, alebo zimnej olympiády. Otázka peňazí, ako ja v tom nevidím žiadny nejaký problém. To viete, za peniaze sa to dneska všetko urobiť. Za peniaze v Praze dům sa kedy si hovorilo. Takže ja by som to len uvítal, lebo by sa niečo vybudovalo. Aj Tatry by boli ešte viac
Hej, mnohí samozrejme na to nadávajú. Mm-hmm. Nadávajú napríklad na nízke Tatry, ak tam proste tá finančná skupina do toho vstúpila a čo tam všetko vybudovala, mm-hmm. a že jak sa dlho tá príroda z toho bude spamätávať. Mm-hmm. Ale sami sedia v tej lanovke a väzú sa neho hore. Viete, to sú také, proste hej. To tak je. Pozrite sa do Alp, pozrite sa hoci kde, proste to musí byť vybudované. Ja tomu fandím, nech sa len stáva. A ten slovenský šport ako taký, ako vidíš, pretože už sú rôzne starosti, majú už aj hokejisti, futbalisti, čo nie vždy bývalo. No problém je, to jak som vám povedal tu pred chvíľkou s tým internetom, s tými sociálnymi sieťami problém, hej. Deťom alebo ľuďom sa nechce športovať, hej, lebo to boli, fakt to ako, a nie je to zadarmo. Čiže je teraz taká upadávajúca tendencia trošku ako menej športovať a ono to aj vidno, hej, teraz, že už tých ľudí nevyrasta toľko, koľko vyrastalo, hej. Takže nad týmto sa treba zamyslieť a lenže kto to urobí. Hej, to v podstate môžu urobiť len rodičia, ale často to býva tak, že ten rodič si naplňa nejakú svoju nenaplnenú ambíciu vo svojom dieťati a chce to oveľa viac, ako to dieťa, hej, takže je to na rodičoch. Je to na rodičoch, aby viedli svoje deti k niečomu a nehovoriac o tom, že musia mať oni sami za zemi, aby to mohli financovať. No ale tá škola tiež by mala čo si, pretože tie 2 hodiny telesnej výchovy, čo to je? Škola vás nenaučia nič. No ale aspoň tam treba tej telesnej výchovy pridať. No jasné, ale viete, ak to je dneska. Keď si decko zmyslí, tak vôbec nemusí cvičiť na žiadne telesné výchove. Hej. Dievčatá, keď si zmyslí takto a necvičí. Takže to je teraz je taká tendencia, je proste taký trend. Bohužiaľ, to je proste doba to priniesla a musíme sa s tým nejak popasovať. No a ten štát pochopiteľne musí tam takisto pridať, pretože na tých rodičov to nemôžeme stále nechávať. Nie každý tie možnosti rodičia má. Tak, napríklad to CVČ, ktoré som mal, v podstate, o ktorom sme hovorili. Centrum voľného času, aby sme pripomenuli. Áno. Je v podstate nejakým spôsobom nástroj na to, aby sme mohli niečo pre tie deti robiť. Podchytiť. A zrušili ho, hej. Takže v podstate dobré veci, ktoré sa nejakým spôsobom upadajú, alebo miznú, alebo ja neviem. Proste sú iné priority. Hej. Ja si myslím, že tu nemusíme si tu klamať. Priority sú jasné, hej. Peniažky. Proste sa potrebujú presunúť niekam inám a nikoho. Žiadny šport, ani vývoj, ani výchova národa nezaujíma. Veď systém najradšej chce, aby bol človek chorý a zadlžený. Preca nie? Lebo bude potom jesť lieky a bude musieť odvádzať. Hej. No tak iste. Tak. No ale ty si tú kariéru mal celkom pestrú, keby sme to takto vzali, niekedy sa zvyknú redaktori, novinári pýtať aj na nejaké také veselšie, vtipnejšie, kurióznejšie zážitky. Dalo by sa čosi také, čo by sa dalo zverejniť, spomenúť tej tvojej kariéry? Vtip, nie som nejaký moc vtipkár, ako veľa vecí sa, ale nespomeniem si teraz na nič konkrétne, ale veľa vtipných vecí som zažil. Ale nepoviem vám, fakt vám nepoviem, nespomeniem si. Dobre, takže budeme končiť pomaly s tým, že teda ten šport sa skomplikoval trošku oproti tej minulosti, pretože tam nebolo ani toľko všeličoho iného, čo by a tie deti športovali radi. Zrejme bude treba čosi vymyslieť, aby sme tie deti, lebo ten pohyb je prirodzený pre každého, aby čosi bolo. To asi je úlha pre iných, než aby sme to my musíme, to tu v našej relácii vyriešili. Musíme počkať, kým odíde táto generácia a mladšie možno niečo vymyslí. Možno niečo vymyslia a niečo zase bude, veselo. Na športoviskách. Jasne. No, Rado, končíme tak, ako u každého nášho hostia a ty si ten 50. jubilejný, povedal by som, tvoja najšťastnejšia chvíľa v živote. Alebo možno ich bolo viac. Je ich veľa. Ja som šťastný v podstate každý deň, keď sa dobre cítim, tak som šťastný každý deň. Takže nechcem hovoriť o tom, že ja neviem, olympiáda bola najšťastnejšia. Bol to super krásny okamih, želal by som to každému, ale takých mám veľa takých okamihov. Keď zlietnem proste do vzduchu, je to krásny okamih. Je takých dní je strašne veľa, že som šťastný a že fakt si hovorím, že fakt to stojí za to. Ďakujem pekne, Rado, že si našiel čas medzi tými svojimi potulkami po svete prísť do našej relácie bez dresu a sme radi, že sme si ťa tu vypočuli. Ďakujem za pozvanie. A my skončíme tým, že o týždeň, ako vždy pravidelne, náš termín, tak tento raz to vynecháme, ale prihlásime sa s našou reláciou bez dresu o 2 týždne. A ešte príjemný večer pri ďalšom sledovaní programov na teatri.